Prednedávnom som informoval o tzv. Mŕtvych dušiach a o tom, ako na magistráte pracujú a sú odmeňovaní ľudia, ktorí nič pre mesto nerobia, akurát tak boli súčasťou predvolebnej kampane primátora Vala. Keď som ho s tým konfrontoval, jeho reakcia na seba nenechala čakať. Keďže primátor Matúš Valo tvrdí, že na magistráte neexistujú žiadne mŕtve duše a že sa tam nezamestnávajú jeho spriaznení ľudia za odmenu, pozval som si do videa človeka, toho najpovolanejšieho, bývalého vedúceho oddelenia životného prostredia na magistráte a skúseného odborníka na ochranu životného prostredia, magistra Branislava Konderlu. Práve on bol v roku 2020 donútený vedením magistrátu prijať dve dámy, ktoré v roku 2018 pomáhali primátorovi Valovi pri jeho predvolebnej kampani pri príprave knihy Plán Bratislava. Podľa Braňa Konderlu sa tak stalo za neštandardných okolností. Dámy nastúpili na oddelenie životného prostredia na polovičný úväzok s nadštandardnými platovými podmienkami okolo 2000 eur mesačne, pričom mohli pracovať výhradne z domu. Povedzte mi prosím, ako prebiehalo prijatie týchto dvoch dám do zamestnania. Dobrý deň, v prvom rade ďakujem pekne za pozvanie. Som veľmi rád, že môžem objasniť aj tieto skutočnosti, ktoré pre mňa neboli vôbec príjemné. Bolo vypísané výberové konanie štandardným spôsobom. Prvé kolo, následne druhé kolo. Zúčastnili sa ho spomínané dve dámy, kedy teda neboli najprv úspešné. Následne bolo druhé kolo, kde som ja teda nebol nejakým spôsobom už do výberovej komisie nominovaní. Následne teda boli prijaté obe dámy za veľmi nadštandardných podmienok, kedy teda obidve dámy mali polovičný pracovný úväzok a trvalý home office. Toto považujem, že v tom čase bolo veľmi, veľmi neštandardné. Rozumiem tomu tak, že tie dve dámy v práci nikto nikdy nevidel. Aké mali platové ohodnotenie v porovnaní s vami? Tak musím povedať, že ich platové ohodnotenie bolo veľmi, veľmi nadštandardné oproti ostatným pracovníkom na oddelení, ktorí mali približne rovnakú pracovnú pozíciu. No a veľmi som ich nevidel, keďže mali trvalý home office, spadali priamo pod riaditeľa magistrátu a keď som sa opýtal svojho priameho nadriadeného, riaditeľa sekcie, teda akým spôsobom mám kontrolovať výkonnosť spomínaných dám, keďže som za to priamo zodpovedný, tak mi bolo povedané, že sa nemám starať, keď chcem ďalej pracovať na magistráte. Hovorím, keď som na to upozornil, bolo by odporúčané sa do toho nestarať. Mali ste nejaké informácie o ich výkonoch, o ich práci, alebo ste sa k tomu prakticky vôbec nedostali? Keďže obidve dámy v podstate blízko spolupracovali, respektíve svoje výsledky práce odovzdávali priamo do kancelárie riaditeľa magistrátu pána Košťála, prípadne priamo pánovi primátorovi Valovi. Len veľmi ťažko som ja z mojej pozície mohol kontrolovať ich výkonnosť a ich prácu. Keďže ani nechodili do práce, tak ste to ani vlastne nemali reálne ako skontrolovať. To sa dosť veľmi ťažko kontroluje. A nemali ste pocit, že by tam mohol byť aj nejaký konflikt záujmov? Lebo vieme, že spomínané dve dámy majú vlastné občianske združenie, ktoré sa zaoberá odpadovým hospodárstvom a oni mali prístup k citlivým informáciám ohľadne odpadového hospodárstva z mesta, z mestských častí, dokonca z OLA. A vo svojom občianskom združení poskytovali rôzne školenia, kurzy, čiže si ich účtovali. Chodili za peniaze mesta na rôzne kongresy, kde sa ale fotili v tričkách svojho občianskeho združenia. Nemali ste pocit, že toto mohol byť nejaký vážny konflikt záujmov? Alebo ako sa k tomu postavilo mesto? Áno, toto som pociťoval veľmi intenzívne ako výrazný konflikt záujmu, pretože obidve dámy teda majú to občianske združenie. Na magistráte pracovali s citlivými dátami v oblasti odpadového hospodárstva a ja som videl teda veľmi veľký konflikt záujmu v tomto. Aj som konal, keďže som oslovil vtedajšiu riaditeľku personálneho oddelenia s tým,
aby mi vypracovala stanovisko, akým spôsobom vedenie magistrátu sa vysporiadalo s týmto prípadným konfliktom záujmu spomínaných dvoch dám. No ja som sa na to pýtal na zastupiteľstve riaditeľa Košťála, riaditeľa magistrátu a jeho odpoveď bola veľmi taká príznačná, že to sme vyriešili. Samozrejme, že nepovedal absolútne, že ako, len to proste zmietol zo stola, čo ma vôbec neprekvapilo. Tak dvakrát som písal pani vtedajšej riaditeľke personálneho oddelenia. Prvýkrát som nedostal žiadnu odpoveď, druhýkrát mi odpísala, mám tú e-mailovú komunikáciu odloženú v podstate dodnes s tým, že je to jasný konflikt záujmu a že mi vypracujú stanovisko, ktoré ako priamy nadriadený tých spomínaných dvoch dám obdržím. Čakám dodnes, žiadne stanovisko som dodnes nedostal. Je to už 5 rokov. Ako pre mňa to je čistý konflikt záujmov. Ja si myslím, že väčší konflikt záujmu ako u týchto dvoch dám ani nie je možný. Boli ste do niečoho nútení od vašich nadriadených v súvislosti s týmito dvomi dámami? Áno, môžem spomenúť takú jednu udalosť, kedy môj priamy nadriadený riaditeľ sekcie prišiel cca po 2-3 mesiacoch za mnou s tým, aby som pre obe spomínané dámy vypracoval a navrhol 3000 odmenu. Keď som sa spýtal, za čo táto odmena má byť týmto dvom dámam vyplatená, tak zase odpoveď bola, že sa nemám starať, ak chcem ďalej pracovať s tým, že to nie je moja záležitosť. Počkajte, po 2 mesiacoch chceli, aby ste im dali každej 3000 odmenu, áno? Dobre tomu rozumiem. A robili na home office, na polovičný pracovný úväzok. A keď ste to odmietli podpísať, tak ste boli zrazu za zlého, áno? Áno, ja som odmietol tieto odmeny podpísať s tým, že nebudem podpisovať odmeny, o ktorých neviem, za čo majú byť vyplatené. A hlavne po 2 mesiacoch. Po 2 mesiacoch netuším, za čo mali byť tie odmeny udelené. Následne, keď som toto odmietol, Tak sa stal hon na vašu osobu prišiel. zrazu moja práca, ktorá dovtedy bola bezproblémová a kvalitná, tak zrazu moje pracovné výsledky zo dňa na deň boli neuspokojivé a moje služobné hodnotenie veľmi, veľmi zlé. Viete, toto nie je prvýkrát, čo počujem o tom, že niekto odmietol podpísať niečo, s čím nebol stotožnený, alebo jednoducho nesúhlasil s niektorými praktikami a stal sa vlastne štvanou zverou alebo prinútený odísť z magistrátu. Ako to bolo u vás? Aj vás nejakým spôsobom potom donútili odísť, alebo ako to dopadlo? Bohužiaľ, ja nie som ani prívrženec, ani kamarát pána primátora Vala, respektíve jeho súputníkov z týmu Bratislava. Ste bol len obyčajný odborník zamestnaný na magistráte, áno? Ja som bol len obyčajný odborník, ktorý si chcel svedomite robiť svoju prácu a bohužiaľ tieto praktiky, ktoré tam fungovali a podľa mňa fungujú dodnes, ma donútili k tomu, že som nakoniec z magistrátu odišiel. Čiže keďže ste neboli kamarát týmu Bratislava, tak ďakujeme. Dovidenia, áno? Ďakujeme, dovidenia, ďalší. Ďakujem, že ste našli odvahu hovoriť verejne o tom, ako to funguje na magistráte, o tých praktikách a o vašej osobnej skúsenosti s primátorom Valom, s riaditeľom magistrátu a s celým týmom Bratislava. Ďakujem. Ďakujem pekne za pozvanie.